tie šaty sú námerné. Ale nepáči sa mi, že ich tá predavačka nosí až sem. Myslíš, že by si pre nás mohla ešte niečo urobiť? Budú sa diať veľké veci. Budeš na mňa pyšná. Môžeš Kláre odovzdať pozvanie na moju narodeninovú oslavu? Môj otec hovorí, že Židia nie sú normálni ľudia a že si to zaslúžia. Nikto si nezaslúži, aby ho dokopala banda gardistov. Moje telo je plné modrín. Neviem, čo to do tých ľudí vošlo. Už vôbec neviem, či sa to tak skoro skončí. Neskončí. Nezahrávajte sa s nimi. To nikdy nedopadne dobre. Nikdy. Dunaj k vašim službám. Môj manžel tu bol minulý týždeň a kúpil mi tieto šaty. Musel vám ich kúpiť, ale niekde inde. V utorok o 20:30 na Markíze.